Toto je Bedlion klient, ktorý patrí medzi top 3 najlepšie klienty. A všetci sa pýtate, ako vlastne vznikol, čo sa stalo, keď ho odkúpil Lunar, a to zistíte v dnešnom videu. Najprv si povieme, ako vlastne ten Bedlion vznikol. Je rok 2014 a vývojári Bedlion klientu sa rozhodli, že chcú budovať komunitu hráčov, takže vytvorili svoj Minecraft server Bedlion Network, ktorý bol so silným anti-cheatom a proste to bol jeden z najlepších serverov. Až potom sa Bedlion rozhodol, že veľa hráčov ešte používa napríklad cheaty a také proste zlepšovanie vecí, ktoré proste není najlepšie. Tak sa rozhodli, že vytvoria svoj vlastný klient, s ktorým budú hráči hrať férovú hru a budú mať tam veľa módov a bude to proste dobrý klient. A tak potom vznikol Bedlion klient. A ešte som zabudol povedať, že Bedlion je fakt dobrý klient. To, čo o tom videl napríklad Orange, tak si ho môžete pozrieť. A teraz späť na video. Takže teraz si povieme o chybe, čo spravil Bedlion. Je rok 2025 a Bedlion sa rozhodol, že sa nechá odkúpiť od Lunaru. Tak ho Lunar odkúpil. Presná cena není známa, ale vieme, že to bolo medzi tak 900 000 eur až 10 miliónami. Takže ho teda odkúpil. No a to bola veľká chyba, pretože napríklad veľa ľudí sa sťažuje, že Lunar klient je taký proste je tam veľa nevýhod. Napríklad zbiera osobné údaje, ako sú IP a proste všetky údaje a také. Ešte ďalší minus, že Lunar či Bedlion stratil dostupnosť. Takže akože dá sa to stiahnuť len napríklad, keď to dáte nejakému proste niekomu, kto to nevie, tak proste si musí na to pozerať nejaký tutoriál alebo čosi. Pretože Bedlion, keď ho odkúpil Lunar, tak sa vlastne teraz sťahuje cez Lunar. Takže si to tam musíte niekde nastaviť, že chcete aj Bedlion sťahovať a tak. Ak sa ti toto video páčilo, tak daj like a odber, lebo som to strihal fakt, že dlho. Môžeš napísať nejaký komentár.